Pre múdrosť prostý uslyším Sviatého Evangelia čtenie. Mír si. Od Matveja Sviatého Evangelia čtenie. Pán povedal, až príde syn človeka vo svojej sláve a s ním všetci svätí anjeli, zasadne na trón svojej slávy. Vtedy sa pred ním zhromaždia všetky národy a on oddelí jedných od druhých, ako pastier oddeluje ovce od capov. Ovce si postaví správa a capov zľava, potom kráľ povie tým, čo budú po jeho pravici. Poďte požehnaní môjho otca, zaujmite kráľovstvo, ktoré je pre vás pripravené od stvorenia sveta. Lebo som bol hladný a dali ste mi jesť, bol som smedný a dali ste mi piť, bol som pocestný a pritúlili ste ma, bol som nahý a priodeli ste ma, bol som chorý a navštívili ste ma, bol som vo väzení a prišli ste ku mne. Vtedy mu spravodliví povedia, Pane, a kedy sme ťa videli hladného a nakrmili sme ťa, alebo smedného a dali sme ti piť? Kedy sme ťa videli ako pocestného a pritúlili sme ťa, alebo nahého a priodeli sme ťa? Kedy sme ťa videli chorého alebo vo väzení a prišli sme k tebe? Kráľ im odpovie, veru hovorím vám, čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších bratov, mne ste urobili. Potom povie aj tým, čo budú zľava, odíďte odo mňa zlorečení do večného ohňa, ktorý je pripravený diablovi a jeho anielom. Lebo som bol hladný a nedali ste mi jesť, bol som smedný a nedali ste mi piť, bol som pocestný a nepritúlili ste ma, bol som nahý a nepriodeli ste ma, bol som chorý a vo väzení a nenavštívili ste ma. Vtedy mu aj oni povedia, Pane, a kedy sme ťa videli hladného alebo smedného, alebo ako pocestného, alebo nahého, alebo chorého, alebo vo väzení a neposlúžili sme ti. Vtedy im on odpovie, veru hovorím vám, čokoľvek ste neurobili jednému z týchto najmenších, ani mne ste neurobili, a pôjdu títo do večného trápenia, kým spravodliví do večného života. Milí duchovní otcovia, milí bratia a sestry, stačí si zapnúť večerné spravodajstvo a všetci spoločne konštatujeme, že akoby spoločnosťou otriasajú protesty. Ale nielen našou, v Holandsku zatkli 1000 ľudí, ktorí protestovali proti používaniu benzínu alebo teda proti uhľokarbonátnym látkam. Francúzski farmári blokujú Paríž, teraz sa chystajú na Rím traktoristi z celého Talianska a mohli by sme pokračovať kdekoľvek na svete. Stále, akoby sa objavovali vlny nového napätia. Niekto by hovoril, že situácia je kritická, alebo niekto by povedal, ale to je bežný spoločenský jav, proste tlakový hrniec potrebuje vždycky uvoľniť nejaký ten pretlak pary, je to len taká frustrácia. A všetky takéto hodnotenia v podstate vedú k jednému uznaniu,
že vo svete a v každom človeku je túžba po spravodlivosti a akási aj hlboká frustrácia z toho, že stále tá spravodlivosť nie je dokonalá, že stále existuje nespravodlivosť, alebo aspoň niečo, čo je takto vnímané z jednej či z druhej strany. A niekto by si mohol klásť otázku, a existovala vlastne niekedy niekde spoločnosť, ktorej boli všetci spokojní, ktorú by považovali za spravodlivú, existoval nejaký systém, kde by boli všetci spokojní a považovali ho za spravodlivý. Možno je taká historická ilúzia, keď sa spomínajú, ja neviem, na časy dobrého kráľa Mateja, hlavne preto, že to boli dávno a už si nikto nepamätá, že aj vtedy bol mor, aj vojny, aj rabovania. Hľadanie akéhosi dokonalého systému, to je tiež sprievodný jav ľudstva, a čím väčšia je snaha vytvoriť systém dokonalý, tak tým je to v úvodzovkách skoro niekedy nebezpečnejšie. V minulom storočí sme tu mali dva veľké systémy, ktoré sa považovali za dokonalé. Jeden chcel vyriešiť národnú a rasovú otázku a spôsobil druhú svetovú vojnu a všetky s ňou spojené príšerné javy. Druhý chcel vytvoriť dokonalú, bestriednú spoločnosť a v jej mene a v mene tejto dokonalej spoločnosti spôsobil rovnako príšerné a ešte početnejšie utrpenie pre ľudstvo. A ako by stále sa človek túžil po spravodlivosti a stále jej nejako niet. A dokonca aj v mene vytvárania spravodlivých systémov sa vykonali najhoršie zverstva. A to preto, že v takomto mene akéhosi dokonalého systému človek stráca vlastnú identitu a stráca vlastnú zodpovednosť. Taká bola doba súdruhu. Takto sme museli robiť. Všetci takto robili. A tam, kde sa stráca teda osobná zodpovednosť, osobný zreteľ na vykonávanie spravodlivosti a osobná zodpovednosť za ňu, tak ten systém sa stáva ešte horším. Nevyhovárajme sa teda na systém, ale hľadajme to, čo je osobná zodpovednosť. Dobre, politici niekedy povedia, narobil zmetky, vyvodil politickú zodpovednosť. Akú? No, že už na budúce nebude kandidovať. No dobre. A čo sa stalo? Čo sa stalo s tou nespravodlivosťou, ktorá bola spáchaná? Ale na druhej strane, kto je bez viny? Tak chceme voči každému vyvozovať trestnú zodpovednosť. A kto ju bude presadzovať? Kto je garantom spravodlivosti? Kto by to urobil inak a lepšie? Všetky tieto úvahy nás vedú teda k tomu, že áno, je potrebné pracovať na spravodlivosti, je potrebné túžiť po nej, po zdokonaľovaní sa, ale táto nebude nikdy len výsledkom akéhosi vytvoreného spoločenského systému. Samo o sebe toto nestačí, pretože každý systém sa dá zneužiť, ak v ňom nie je miesto na lásku, aj na odpustenie, aj na solidaritu. A tieto úvahy nás teda vedú k lepšiemu rozumeniu do dnešného evanjelia, ktoré tiež hovorí o oddelení či rozdelení sveta na spravodlivých a nespravodlivých, ale nepadá tam žiadne slovo o žiadnom systéme, ale nakoniec tam padá slovo o osobnej zodpovednosti každého. Čo si ty konkrétne urobil, konkrétne pre niekoho druhého? Bol som hladný, bol som smedný, bol som vo väzení, bol som nemocný, bol som nahý. Toto sú tie posledné kritériá akéhokoľvek systému. Systém potrebuje akési pravidlá, ale láska presahuje len čistú spravodlivosť technicky vzatú. Ide ešte ďalej. A teda za ňou sa skrýva myšlienka Božej spravodlivosti, ku ktorej ľudstvo smeruje a z ktorej nakoniec bude skladať skúšky každý z nás. A to je tá idea posledného súdu, o ktorej sme dnes čítali v Evanjeliu. Nosná myšlienka v podstate našej viery, a ak by si to chceli rozšíriť, tak je to aj nosná myšlienka celej našej kultúry a civilizácie. Je to totiž myšlienka osobnej zodpovednosti. Nevyhováraj sa na časy, na ľudí okolo,
skúmaj seba samého, ako obstojíš, ako odpovedáš na poslednom strašnom Kristovom súde. Modlíme sa v liturgii, aby sme dali dobrú odpoveď, aby sme dali dobrú odpoveď na prísnom Kristovom súde. Spoločenské vedy či psychológia skúmajú človeka aj s jeho slabosťami, aj s jeho náklonnosťou ku zlu. My hovoríme o dedičnom hriechu. Psychológia hovorí o schopnosti manipulácie. Možno som už spomínal, alebo rozhodne poznáte históriu Milgramovho pokusu. Americký psychológ Milgram, ktorý sa zaoberal tým, ako je možné zmanipulovať množstvo ľudí v mene autority. Robil tie pokusy známe, nechcem to opisovať celé, keď mal jedného pokusného človeka, ktorý je dohovorený, a mali sa robiť ako, že ho učí slovíčka a keď sa pomýlil, tak mu dával šok elektrickým prúdom a pri každom zvyšoval dávku ten pokusný človek, ktorý si neuvedomoval, že vlastne pokus sa robia na ňom. A zistilo sa, že človek, keď je postavený do situácie, že nad ním autorita, výskumník v bielom plášte, ktorý nie, len pokračujte, to je v poriadku, pokračujte, musíte to robiť, už sa nedá ísť naspäť, tak ľudia pokusne vybraní boli ochotní tomu druhému, kde si za stenou, ktorý možno fingovane kričal od bolesti, zvyšovali postupne dávku elektrických šokov na 300 V, na 450 a dávali ešte ďalej aj vtedy, keď sa už neozýval, keď už len chrčal, lebo boli presvedčení, že je to v poriadku, pretože nejaká autorita im to nariadila. Pokus, ktorý sa opakoval vo všetkých možných krajinách sveta, ktorý sa konal s ľuďmi vybranými náhodne, zastupujúcimi všetky kategórie, priemerne 61 až 66% ľudí boli ochotných v mene poslušnosti autorite dávať šoky prúdom komusi za plentou bez váhania, bez protestovania. O tomto pokuse sa píšu celé psychologické štúdie, čo znamená, keď človek stratí osobnú zodpovednosť a spolia sa na to, to nie ja, to APA, to oni, to výskumník nariadil, to nejaká autorita, ja len vykonávam. Tento pokus bol vlastne odpoveďou na tú otázku historickú, ako je možné, že sa za totalitných režimov dali masy ľudí zblbnúť. Vo chvíli straty osobnej zodpovednosti, ktorú prenášam na akúsi vzdialenú autoritu, sa stráca pocit zodpovednosti a teda je možné robiť všetko. A je to štatisticky strašne smutné konštatovanie tých 66%. Už teda, v čom bol problém aj tohto pokusu? Strata empatie, strata súcitu, ten druhý, hoci fingovane, kričal od bolesti, prosil, aby prestali s pokusom, ten ďalší pokračoval. A to je vlastne to, čo sa odohráva možno kdesi v hĺbke každého z nás vo chvíli, keď sa stávame v mene straty zodpovednosti necitliví k potrebám, k biede, k prosbám iných. A o tomto je dnešné evanjelium. Bol som nahý, bol som smedný, bol som hladný, bol som vo väzení a nevšimli ste si ma. Alebo áno, alebo všimli. Teda akýkoľvek systém čisto ľudský má v sebe zádrhel našej ľudskej slabosti a dokonca aj ten psychologický rozmer toho, že sme ľahko manipulovateľní v mene strachu, v mene pocitu nevyhnutnej poslušnosti autorite, ktorá nám niečo prikazuje, v mene toho, že sa nedá inak, pokiaľ nie je korigovaný osobnou zodpovednosťou a súcitom. Povinnosťou pred sebou samým a pred Bohom. A o tomto je dnešné evanjelium. A o tomto sú dejiny tých, ktorí dokázali aj v zlých dobách ostať ľuďmi. A o tomto je aj učenie cirkvi, učenie o tom, že treba byť súcitný, solidárny, pretože nakoniec nielen chceme vytvoriť lepší spoločenský systém, ale je to posledné a hlavné kritérium, z ktorého sa budeme zodpovedať na prísnom Kristovom súde. A dejiny cirkvi začínajú vlastne aj tým, že cirkev sa etablovala a rozvíjala práve prostredníctvom toho, že konala skutky lásky.
Skutky apoštolov hovoria o rodiacej sa cirkvi a o tom, že zdieľali všetko, čo mali a že okrem ohlasovania slova, ktoré si vyhradili apoštoli, ustanovili aj diakonov na konanie skutkov lásky, aby obsluhovali pri stoloch, aby sa starali o siroty, o vdovy. A tak aj dnešná diakonská vysviacka, ktorú v tejto liturgii udelíme, nejakým spôsobom zapadá do tohto evanjelia o prísnom Kristovom súde a o nevyhnutnej potrebe osobnej zodpovednosti pri konaní súcitných skutkov lásky. V cirkvi tento inštitút alebo samotná idea diakonie ako služby, bezprostrednej praktickej služby v konkrétnych skutkoch, zohráva svoju nezastupiteľnú úlohu. Bez nej budeme neustále hľadať dokonalý spoločenský systém, budeme skúmať politické a spoločenské vedy, budeme nastavovať kontrolné mechanizmy, ale keď nevezmeme do úvahy ľudskú slabosť, dedičný hriech a psychologickú slabosť pri manipulovaní vzájomnom, keď nezaradíme do tohto kolobehu prvok lásky, súcitu a osobnej zodpovednosti pred Bohom, tak nikdy nedokážeme vytvoriť dokonalý systém, ktorý v podstate neexistuje. Ale existuje osobný vzťah k Bohu a k človeku, za ktorý nakoniec je každý z nás zodpovedný a z ktorého každý z nás bude skladať skúšku. Nož pri tejto myšlienke na prísny Kristov súd, na ktorom všetci budeme raz odpovedať na otázku, či sme spoznali Krista v tých ľuďoch, ktorí niečo od nás potrebovali a žiadali, pri slávení dnešnej diakonskej vysviaci, ktorá nám má pripomínať rozmer diakonie, teda služby, ako jednej z charakteristík života cirkvi, prosme o túto milosť, ako sa modlíme vektení, aby sme dali dobrú odpoveď na prísnom Kristovom súde. Sláva Isusu Christu.